Čaute motorradiaci, pekne vás pozdravujem z Viedne. Prišiel som sem vrátiť Moto Guzzi V100, ktorú sme mali požičanú na celú sezónu. V100-ku som si preberal na tomto istom mieste koncom marca, vtedy mala najazdených nejakých 8 takých tých fabrických zabehových kilometrov. Čaute motorradiaci, práve sme si vyzdvihli V100-ku na dlhodobý celosezónny test. A teraz keď sa pozrieme, dúfam, že to je vidieť, je tam najazdených takmer rovných 6100. Teraz je polovica októbra, čiže ubehlo nejakých 6 mesiacov, čo je priemerne nejaká tisícka za mesiac. Je to, poviem na rovinu, o niečo menej, než sme čakali, ale nás dosť zabrzdilo to celkom škaredé počasie začiatkom sezóny. V100-ku sme aj tak zobrali niekoľkokrát do Čiech, nespočetne veľakrát sme na ne boli v Rakúsku a koncom sezóny sme ju porovnali s 5 ďalšími strojmi v takej našej veľkej alpskej porovnávačke. No musím povedať, že mi za V100-kou bude smutno. Je to stroj, ktorý má naozaj charizmu. Toto, tento dizajn, to je niečo neskutočne nádherné. Ja som si až teraz spomenul, ako ju odovzdávam, že do veľkého videa som nespomenul túto adaptívnu aerodynamiku. Tieto krydelka sa otvárajú nad určité rýchlosti a veľa ľudí sa ma počas roka pýtalo, že či to má naozaj nejaký vplyv na pohodlie jazdca alebo či sa jazdec cíti potom viac chránený pred vetrom. A musím povedať, že ja som si až teraz koncom sezóny, ak je chladnejšie počasie, lebo sú chladné rána a chladné večery, stihol uvedomiť, že naozaj to ten vplyv má, pretože menej cítiš potom chladný vietor alebo vôbec nápor vetra na svojich vlastných stehnách. A za každé jedné ušetrenie mojej únavy, to znamená, že keď večer niekam prídem na hotel alebo domov a som menej unavený, tak môžem byť iba vďačný. Inak V100-ka má celkom dobre vyriešenú ochranu pred vetrom, pretože nohy ti chránia tieto valce, vrch stehen ti chránia tieto klapky. No a potom môžeš si dať ešte, ak by ti aj toto vyššie plexi bolo málo, tak si môžeš kúpiť nejaké druhovýrobné. Asi naozaj, že veľmi dobre chránený. My sme počas toho pol roka nemali na V100-ke žiadne technické komplikácie. Okrem tejto jednej, ktorú som niekoľkokrát spomínal, túto spodná drže zvykne občas tak ako keby presakovať benzín. Deje sa to vlastne iba vtedy, keď je motor zohriatý, ten benzín vyteká, veľmi rýchlo sa odparuje a necháva takéto celkom nepekné flaky. Tuto je to vidieť na prevodovke alebo na tejto konzole a celkom potom tá motorka aj páchne, čiže to bude potrebné čím skôr vyriešiť. Tuto pravdepodobne nejaké tesnenie alebo nejaká prepadová hadička je uvoľnená. Ale to je jediné, čo sme museli počas tejto sezóny s V100-kou riešiť. Ja sa ľuďom z Fabera musím veľmi pekne poďakovať za to, že nám V100-ku na celú sezónu poskytli a už teraz sa teším na to, že nás pozvú na predstavenie brata, súrodenca tejto V100-ky, čo bude Enduro, bude to Stelvio. S týmto motorom bude predstavené, dá sa povedať, na výstave EICMA v Taliansku. A naozaj sa neviem dočkať, keď si vyskúšam ďalší model s týmto motorom. Takže takto, motorradiaci, odo mňa z Rakúska pekne vás pozdravujem. Ja idem teraz pekne domov a budem strihať všetky videjka, ktoré sme s V100-kou nakrútili a budem sa tešiť na to, ako si potom zajazdím na Endure na Stelviu.